Od 90. rokov minulého storočia bolo v Trenčianskych Tepliciach veľmi dobrou tradíciou, že počas leta navštívili toto mesto mnohé osobnosti filmového a kultúrneho života. Od roku 1993 prichádzali ľudia a zvykli si, že tu vidia dobré filmy a stretávajú zaujímavých ľudí. Tá tradícia zaväzuje. To, že tu boli nie len teda herci, ale že tu bol Roman Polanský, svetový režisér, že tu bol napríklad Ettore Scola, talianský obrovský režisér, že tu boli veľké osobnosti, tak to nás zaväzuje k tomu, aby sme neprestali, aby sme z tých Trenčianskych Teplíc opäť krôčik po krôčiku, pomaly, nie je tu ešte kino, máme veľké také plány a chceme, aby sme tu vybudovali niečo, čomu by sa hovorilo Art Residence. Miesto, kam sa schádzajú umelci, kde tvoria, kde diskutujú, kde môžu prežiť tí starší aj kúpeľnú liečbu, a tí mladší môžu spolu hovoriť a realizovať svoje tvorivé plány. My sme roky tu vítali na tomto moste slávy a ešte na moste slávy, ktorý je oproti vzadu, osobnosti svetovej kinematografie. Vítali sme tu hercov, herečky a tu v Trenčianskych Tepliciach a tiež v Trenčine, kde sa premietali filmy, prebiehal filmový festival, ktorý sa volal Art Film, neskôr Art Film Fest a neskôr Art Film Fest Košice. O tom však nechcem hovoriť, pretože my sme tu preto, že začíname novú tradíciu. Tú novú tradíciu začíname s úžasným človekom, ktorý sem za chvíľku príde. Nádherné přivítání. Pani Marta Kubišová nadvezuje, respektíve otvára novú tradíciu, ktorá sa volá umelcová misia. Umelcová misia patrí tomu, kto svojou profesiou a svojim životom ovplyvnil myslenie, životný štýl a životné hodnoty svojej generácie. A takým človekom pani Marta Kubišová určite je. Možno neviete, ale začínala ako speváčka kúpeľného orchestra v Poděbradech. Tak ako to bolo? No, bylo to tak, že jednoho dne, kdy jsem čekala na moji maminku, která v tu dobu byla nucena přímo zaměstnání myčky černého nádobí na kolonádě v takové restauraci, tak já jsem čekala, až maminka domije to nádobí, a mezi tím jsem si v takové vzdálené místnosti preludovala tak na piano, a přistoupil ke mně pán z orchestru a říkal, nechtěla byste si zaspívat nějakou písničku s námi? Já jsem si říkala, no, jako na mikrofon, a já jsem říkala, no tak jo, já bych to zkusila. No a hned tu sobotu jsem prostě za doprovodu aspoň menšího toho orchestru, zmenšeniny toho orchestru lázeňského, jsem odspívala asi 3 věci. Co ti dávalo sílu v těch těžkých rokoch, keď vlastně si nemohla zpívat? No, především moje maminka, která prostě, jejíž povahu jsem asi podědila já, ale byla o mnoho vzdělanější, než jsem byla v tu dobu já. Hrála daleko nejkrásnějc na piano, což já za 11 let výuky hry na klavír prostě jsem dala tak maximálně pre Elišku. A no, prostě maminka a zvířata. No, ty mě drželi nad vodou. A paní Marta počas celých těch rokov zůstala sama sebou. Nikdy nezradila seba a nikdy nezradila tých, ktorí vyznávajú pravdu a ktorí vyznávajú úprimný vzťah k životu. Ešte raz poviem tú vetu. Dáma, ktorá žila v súlade so svojím svedomím. Svedomím. Ďakujem moc krát, ďakujem Petrovi. Ďakujem. Takže, milá Marta, menom mesta, predstaviteľov kúpeľov, menom našich vás všetkých, dovol, aby som ti teraz odovzdal tú tabuľku, ktorá bude
na moste Slávy. Ano. S tvojím menom. Ano, děkuju. No, nevím, jestli si to zasloužím přistát s takovýma, mezi takovými jmény. Mezi takovými jmény, když mi to Petr říkal, že tam je Sophia Loren, ještě Geraldine Chaplin, Belmondo, a tak jsem si říkala, no to přece nejde, abych já se tam najednou vystřela. No ale už to nastává. Byla Marta. Ja som si až dnes, vlastne poznáme sa dlhé roky s pani Kubišovou, až dnes som si uvedomil, koľko je v nej vitality, koľko je v nej energie, koľko je v nej životnej sily, koľko ona má v podstate, ako je obrnená proti všetkým tým zlám, ktoré ju v živote obklopovali, ako sa úžasne s tým vie vyrovnať a aký je to veľký profesionál. Pretože pani, ktorá v 80 rokoch príde, absolvuje takýto náročný program, tak pred tou klobúk dole. To najviac, čo si myslím, že skutočne aj sama sa k tomu priznáva, že je človekom, ktorý, opakujem často tú vetu, celý život prežil v súlade so svojím svedomím. A to je odkaz, ktorý vlastne patrí nám všetkým v tejto dobe, ktorá nie je práve tak najlepšia, kde vzťahy medzi ľuďmi nie sú najlepšie, kde sa deje okolo nás veci, ktoré by sme nechceli, ktoré sme si ani nevedeli predstaviť, že budú existovať v tomto storočí, tak tá pani Marta vlastne tým, ako žije, dokazuje, že keby sme sa všetci tak správali ako ona, tak je na svete ráj. Ale ešte dodáva pani Marta, áno, ráj by bol, ale museli by tam byť i pejsci. Je mi veľkou ctí, že mezi takovými jmény, ako máte tady na vašem můstku slávy, tak prostě, že tam najednou je moje jméno, no, stává se to tak, ale vzhledem tomu, že je mi 80, teda bude mi během pár dnů, tak si říkám, tak aspoň někde po mně něco zůstane. A že zrovna v tak krásném městě, jako jsou Brnčanské Teplice, opravdu si. Jsem velice ráda. A ráno jsem si říkala, když jsem se probudila v tom úžasném vzduchu, tak jsem si říkala, tak takhle nějak se popisuje ráj. Was the place where darkness seemed Dnes to bol taký výnimočný deň, že teraz sme mohli privítať osobnosť, ako je pani Marta Kubišová. Ja som mala skutočne zimomriavky, keď vchádzala potom a prechádzala sa po tom moste a išla osadzať tabuľku. Mohlo by to znamenať pri navrátenie tradície, ktorá tu kedysi mala lesk. Všetci veríme a aj keď môžem teda v mene pani primátorky, ktorú som tu dnes zastupovala, povedať, všetci veríme a chceli by sme, aby sa vrátila tá zášla sláva festivalu, filmového festivalu Artfilm, ktorý preslavil Teplice a ktorý do Teplic vlastne prilákal množstvo ľudí za svetoznámymi osobnosťami, tak verme a dúfame, že to je prvý krôčik k tomu, že sa táto tradícia opäť navráti, pretože Trenčianske Teplice skutočne si to zaslúžia a
myslím si, že aj ľudia by to ocenili, aby sa opäť ten život, ten kultúrny život vrátil s tým puncom noblesy, aký právom Tepliciam patrí. My sme sa stretli pred 19 rokmi, ale to už bolo veľmi dávno, aby ste sa stali súčasťou predstavenia o Dubčekovi, lebo vy ste pevnou súčasťou jeho príbehu. Áno. Táto naša kolegyňa vás stvárňuje v predstavení Nádej Dubčekov. Aj spievam vašu pieseň Diana Minarovičová, veľmi teší. Moči. No. Môže, chcela by som vás poprosiť, či by ste, toto je pre vás, to ano, máte filteník a či by ste nám nepodpísali do kroniky k heslám z roku 1989. Máme podložku. Máme podložku. Do kroniky. V Mestskom divadle v Trenčine budete hrať novú hru Nádej Dubček, kde predstavujete alebo stvárňujete pani Martu Kubišovú. S ktorou ste mali možnosť sa teraz stretnúť? Aké to bolo? A bol to pre mňa neopísateľný zážitok. Ja som možno trošku precitlivejšia, ale ja som do predstavenia Nádej Dubček, okrem toho, že stvárňujem pani Martu Kubišovú, robila aj hudobnú dramaturgiu. Takže som vlastne mesiace naštudovávala materiály z tohto obdobia a teraz to bol vlastne pre mňa brutálny zážitok ju vidieť a vlastne dotknúť sa tej histórie, pretože spravila obrovskú vec a je to silná žena. Premiéru sme už mali a v Trenčianskych Tepliciach odohráme Nádej Dubček 19. októbra, na všetci ste srdečne pozvaní. Je to o jednej z najvýznamnejších slovenských osobností, o Alexandrovi Dubčekovi a jeho živote a o ľuďoch, ktorí vlastne ovplyvňovali jeho život, a jednou z nich bola aj Marta Kubišová, ktorá ho veľmi obdivovala, a samozrejme, že tam sú všetky dôležité situácie, ako napríklad vpád ruských vojsk v 68. alebo teda okupácia, alebo teda 89. prevrat, 50. roky, ktoré boli veľmi náročné, takže Dubček bola veľká osobnosť a sme hrdí, že sme ho mali. Máte už pre ten ďalší rok nejakú hviezdičku alebo obrovskú hviezdu, ktorá by mohla prísť do Trenčianskych Teplíc? Ja som pred každý festival, ktorý končil, som už vedel, koho by som chcel, aby prišiel. A väčšinou som mal 2-3 typy, možno aj viac. A po každom festivale už som mal predbežnú dohodu na 2-3 roky dopredu. Z pochopiteľných dôvodov, pretože svet sa mení, vám to nemôžem povedať, ale viem, že ak jedna z nich a jeden z nich prídu, takže to bude v Trenčianskych Tepliciach a vôbec v Trenčine, v regióne, na Slovensku, že to bude udalosť. Letná kúpeľná sezóna sa pomaly dostala do svojej druhej polovice, tak ako aj obľúbené promenádne koncerty na kúpeľnom námestí, kde sa v priebehu leta striedajú rôzne hudobné žánre. Posledný tohtoročný júlový podvečer tu zazneli najväčšie hity Dalibora Jandu v podaní Richarda Kmocha a Gemini. Aký máte vzťah s Daliborom Jandom a s kapelou Prototyp? Vedia o vás? Určite, s Daliborem se známe, jsme kamarádi. Já musím říct, že Dalibor je úplně skvělý, nejenom zpěvák, ale i skvělý člověk. A samozřejmě známý kluky z Prototypu, Míla Veleta nám hodně pomáhá, takový, dá se říct, takový rádce. Jarek Ožana, skvělý bubeník a taky skvělý kamarád. Takže jako máme ty vztahy velice pěkný. Dokonce i když jsme dělali CDčko, tak vlastně nic nebylo proti tomu. A neberu vás jako konkurenci, beru vás jako skôr svou reklamu? Míla to tak říká, že jsme její chodící reklama a konkurence určitě ne, dali bude vždycky jenom jeden. A bude vždycky. Nemôžete používať názov Revival Dalibora Jandy. Prečo? My sme sa takhle dohodli. My sme sa takhle dohodli, je to taková nepsaná dohoda mezi mnou a Daliborem.
A takže já jako samozřejmě s tím jeho tvorbu, s tím jeho jméno, s tím jeho, a takže jsme říkali, není problém. Proto tam je vlastně Richard Moch a Gemini, hrají hity Dalibora Jandy. Kde jsi? Hity najradšej hráte? Tak moje oblíbená písnička nejvíc je Ostrovy, Daliborova taky, i když někdy jsme, jako my jsme to probírali, někdy se nestala hitem, nevíme proč, jestli to je kvůli tomu, že je taková smutná nebo těžká, samozřejmě dneska ji uslyšíte. Jako ostrove na chodníku stojím, jako ostrove samotá zjedná. Spokrý, není co povídat, ticho staví hráz. Máte aj nejaké vlastné skladby? Ne, zatím ne. Zatím plánujeme něco v takovém tom jandovském duchu, že bychom pokračovali, ale uvidíme, necháme to času. Ďakujem pekne, veľa úspechov a veľa úspešných koncertov. Ďakujem a všechny zdravím. Muzikanti, ktorí už roky hrajú ľuďom pre radosť a zábavu, sa stretli okolo speváka Richarda Kmocha, ktorý žije piesňami Dalibora Jandu, spieva podobne ako on a tak s nadšením pripravil program s jeho hitmi, ktoré skoro všetky zľudoveli, a to nielen v Čechách, ale aj na Slovensku. Samozrejme okrem pár najnovších, ktoré zatiaľ čakajú, kým podobne zľudovejú. Žijeme v dobe, kedy sa klíma mení možno až príliš rýchlo. Priemerná teplota na svete sa od čias priemyselnej revolúcie výrazne zvýšila. Vedci považujú zvýšenie o 2 stupne Celzia v porovnaní s predindustriálnou úrovňou za prahovú hodnotu s nebezpečnými a katastrofickými následkami pre klímu a životné prostredie. Odborník na klimatické zmeny a hospodárenie s vodou v prírode, inžinier Michal Kravčík, kandidát vied, povedal k tejto celosvetovej téme oveľa viac.
Stále sa hovorí o globálnom oteplovaní našej planety. Dá sa s týmto ešte niečo robiť alebo aspoň pribrzdiť tento proces? No, nielen pribrzdiť, ale dá sa aj zvrátiť. Ale musíme si najprv uvedomiť, že vlastne, že v čom je ten problém a ako zmobilizovať ľudí, aby robili to, čo je užitočné. Keď sa pozrieme napríklad na Trenčianske Teplice, tak vidíme tu na takisto ako v každom mestečku a v tomto malebnom mestečku je každá kvapka dažďovej vody podľa možnosti odkanalizovaná. To znamená, že keď tá kvapka alebo liter alebo kubík dažďovej vody ostane tam, kde padne, alebo na vhodnom mieste, napríklad v zelených zónach, tak by sme nemali toľko vysušenej zeme, vysušených parkov, mali by sme krásnu zelenú trávičku, stromy by lepšie rastli a pritom aj by lepšie chladili. To znamená, že tam je vlastne akože súvislosť medzi energiou slnka a vodou, pretože vlastne slnko nám dáva energiu, ktorú štartuje proces výparu vody z krajiny a výsledkom je, že táto voda potom ochladzuje. A popri tom vlastne ona sa dostane do vyšších chladnejších vrstiev atmosféry a následne padá. To znamená, keď pochopíme tento triviálny malý vodný cyklus, tak vieme vlastne potom nájsť veľmi vhodné riešenia, veľmi triviálne, veľmi jednoduché, lebo keď ja mám, povedzme, na svojej nehnuteľnosti domček, ktorý má 100 kubíkov, 100 metrov štvorcových a z neho jednorázovo pri extrémnej zrážke odtečie, povedzme, 10 kubíkov, to znamená, keď vytvorím vlastne záchytný objekt vo svojej záhrade na 10 kubíkov, automaticky tá voda ostane, neotieče do kanála, neotieče do mora a krajina sa mi neprehrieva. To znamená, že tento jednoduchý princíp môže každý z nás robiť, aj Trenčania, aj iní obyvatelia Slovenska, každého mestečka, kúta Slovenska, potom v priebehu 1-2 rokov dokážeme zvrátiť celý ten systém, ktorý máme pocit, že je nezvratiteľný. 70% povrchu Zeme tvorí voda. Čo s týmto? No to je vlastne zväčša, to je slaná voda a na kontinentoch je sladká voda a je veľmi dôležité mať dostatok vody na kontinentoch, sladkej vody, pretože tá štartuje život, cez výpar sa dostáva do atmosféry, potom rodí dážď a tým vlastne akože nám teraz neprší, alebo tak malo nám prší, to je len dôkaz toho, že sme vlastne tú vodu, ktorú sme mali v krajine, sme ju poslali do mora a výsledkom je, že sa nevyparuje do atmosféry a netvorí dážď. Zo Slovenska sme za posledných 60 rokov odkanalizovali zhruba 15 miliárd kubíkov dažďovej vody a teraz nám chýba, vlastne akože už by bolo na čase, aby sme si na Slovensku uvedomili, že jak je dôležitá každá kvapka dažďovej vody, pretože dažďovú vodu stále považujeme za odpad a tak to z ňou narábame. Mesto Trenčianske Teplice začalo už na sídlisku robiť vodozádržné opatrenia, betónové plochy, také, ktoré boli nepriepustné, sa zamieňajú na vode priepustné, čo na to hovoríte? No to je dobrý štart a vlastne akože ja by som odporúčal vlastne mať jasnú stratégiu pre celé mesto a keď som dnes prechádzal mestom z jednej strany na druhu, tak vidím množstvo príležitostí, ktoré hovoria o tom, že môže to byť úžasný priestor, ktoré dá príležitosť, aby sa lepšie v ňom dýchalo, aby bol čistejší vzduch, aby bola lepšia mikroklíma a neboli také extrémne teploty. Ale keď napríklad z katastra, neviem koľko teraz odhadnúť, ale keď dajme tomu, že každým rokom, keď dotečie 1 000 000 kubíkov dažďovej vody, ktorá vlastne spláchne sa do potoka a následne do Váhu, tak keď ostane tu na katastri mestečka, potom je to veľké víťazstvo pre ľudí, ktorí tu nažijú a ja by som vám to doprial. Aká je teda budúcnosť ľudstva vašimi očami, očami hydrológa, environmentalistu v tejto oblasti, teda oblasti vody? No ako veľa ľudí mi hovorí, že by som mal byť pesimista, ale ja som stále optimista, lebo pred 30 rokmi, keď som začal s týmito vecami prvýkrát ako poukazovať, že jak je dôležité v podstate zadržiavať dažďovú vodu v ekosystémoch, tak ľudia sa mi smiali. A dnes prichádza doba, keď vlastne akože ľudia zrejme už začínajú chápať,
ale vlastne sa ich to bytostne dotýka, lebo keď mu človeku vysne studňa, vtedy pochopí, že dačo nie je v poriadku a musíme s tým niečo robiť. Hydrológ Michal Kravčky je odborník v tejto oblasti a prednáša, tak povediac, po celom svete, ako sa podarilo dostať ho do Trenčianskych Teplíc. Ďakujem touto cestou pani Jele Tvrdoňovej, ktorá je s ním dlhoročná priateľka. Je vidno aj teraz tej diskusie, že naozaj sa poznajú. Zrejme robili spolu aj na nejakých projektoch, pretože obom je to veľmi blízke. Takže vďaka nej sa nám podarilo osloviť pána Kravčíka. V podstate dá sa povedať, že na prvý krát prijal naše pozvanie. Ja som mu nesmierne vďačná, pretože ako ste povedali, to odborník na slovo vzatý v tejto oblasti. Ako bol spokojný so situáciou v našom meste? Prešiel sa po meste? Áno, prešiel si s kolegyňou Libušou Sedlákovou a s pani Jelou Tvrdoňovou aj to, čo robíme teraz v rámci projektu Vodozádržné opatrenia. Povedal, že sme na dobrej ceste, čiže už sme začali všetkými tými víziami, ktoré je potrebné v tomto období robiť, pretože tie klimatické zmeny nás čakajú a nevyhneme sa im, aj keby sme čo robili. Prešli aj rôzne menšie projekty, ktoré robíme, či už je to tá dažďová záhrada, boli za školou pozrieť. Očakávame teraz od neho nejaké také drobné návrhy na zlepšenie a pôjdeme aj do väčších projektov. Lebo toto som presvedčená, že je správna cesta. Robil som na akadémii, na ústave hydrológie, potom na ústave ekológie. Stamade ma vyhodili, potom som bol nezamestnaný. Potom som mal pocit, že potrebujem robiť ďalší výskum. A sa rehotali zo mňa, že vlastne čo si padnutý na hlavu, čo by si robil výskum, vypadni. No, tak vlastne som si založil ľudia voda a tak vlastne akože celé 10 ročia ja vlastne robím to, čo som pôvodne nechcel, lebo ja som chcel študovať výtvarné umenie, potom architektúru a vlastne akože tá moja rozpoltená hlava ma ťahala aj k umeleckému smeru a vlastne vystudoval som inžinierstvo, takže zrejme asi to nejak sa pomiešalo v tej hlavičke a vlastne prinieslo možno niečo, čo môže byť zaujímavé aj pre vás. Ale akože ja som nakoniec rád, že tej vode sa venujem a že som ju vyštudoval, lebo ja som dokonca priehrady vyštudoval, aby ste mali predstavu. A dokonca diplomovku som robil na Gabčíkove, na plavných komorách a tam som ešte objavil aj ďalší prúser a keď potom vlastne, keď rúpli Gabčíkovo, tak tam som napísal jeden článok do Nového času a vtedy boli pomerne veľké šoky, že vlastne, že pomaly ja som vlastne spôsobil kolaps praskania vrát na Gabčíkovo, ale to nie je podstatné. Podstatné je to, že v rámci tohto mestečka, tak ako toto mestečko, aj Nová Dubnica, aj Košice, každé mesto kanalizuje dažďovú vodu. Dokonca teraz kolega je v Taliansku, pravidelne mi posiela informácie, že čo sa tam, aké blbosti robia. Minulý rok sme boli vlastne hasiť požiare v Grécku, tohto roku som bol v Koreji hasiť vlastne, ukazovať im riešenie a vlastne, že kuriózne, jak veci, ktoré vznikli na Slovensku, začínajú uplatňovať niekde inde. A tak by som veľmi rád, keď vlastne akože tu na skupina ľudí, ktorá má záujem tieto veci aj na čele s primátorkou to riešiť a vlastne len tak v krátkosti to vysvetlím. Keď je mestečko, z ktorého žije istý počet ľudí, povedzme 5000, aby sme to nejak, na každého prípada nejakých 100 metrov štvorcových zastrešenej, zaasfaltovanej a odkanalizovanej plochy, to znamená 5000 krát 100, to je 500 000 metrov štvorcových. Keď tých 500 000 metrov štvorcových je skanalizovaných do nejakej rúry, do kanálu a tak ďalej a na účet vodárenskej spoločnosti, tak vlastne vychádza, keď tak hrubo počítam, okolo 250 000 kubíkov vody ročne z toho teritoria sa spláchne a tá ide potom do riečky, do Váhu, do Dunaja a do Čierneho mora. No ale to je jeden rok a príde druhý rok, zase to isté. To znamená ďalších 250, tretí rok 250, potom je vlastne za 4 roky už je to 1 000 000 kubíkov. Za 8 rokov je 2 milióny kubíkov, ktorá vlastne akože tá zem, ktorá by prijala, vlastne ono už je všetko preč. To znamená, studne klesajú, hladiny podzemných vod klesajú, ľudia si to neuvedomujú, že vlastne akože tým, že si odkanalizujú vlastne vodu, ktorá im padá na hlavu, že pošlu do potoka, vlastne ona vlastne nedoplňuje zásoby podzemných vod, lebo všetky vody, ktoré tu máme, sú pôvodom z dažďa.
Ak toto vlastne akože že pochopíme, potom máme veľmi jednoduché, triviálne riešenie. To znamená, všetka tá dažďová voda, ktorá nám teraz odtýká bez užitku, to nie je odpad, ale bohatstvo, ktoré sme dostali z neba. A keď ho zachytíme, sa nám množí všetko. Život, klíma, lepšie stromy rastú, čistejší vzduch je, teplotný režim je vlastne stabilizovaný a dokonca ešte aj tú fotosyntézu, čo sme hovorili, že vlastne sa nám ukladá CO2 a tak ďalej do vegetácie. Takže toto je vlastne taká jednoduchá matematika. My stále vodu vnímame ako vlastne, ktorá prúdi v potoku. Hej. Na to som sa aj ja učil, hej, že vlastne numerické modelovanie pohybu vody v nejakom riečnom ekosystéme a tak ďalej, ale to bolo všetko. My vlastne nechápeme vodu vo vodnom cykle, lebo voda je teraz tu, pod zemi, korienky to pekne odsajú, pridajú hodnotu, na každý kilogram biomasy potrebujem nejakých 563 litrov vody, ale on zároveň na to, aby vyrastla tá biomasa, ten kilogram biomasy, potrebujeme 1,4 kilograma CO2. A vlastne ako to, cez tú fotosyntézu, to je všetky tie vlastne akože zdroje, ktoré my ako ľudstvo potrebujeme. A niekto na tejto planéte vymyslel z CO2 strašiaka. To je jedna vec. A druhá vec je vlastne to, že každý kubík vody, ktorý je odkanalizovaný teraz, keď ho necháme tu na a vlastne on sa nám vyparí do atmosféry, tak spotrebuje 700 kWh energie slnka. A vlastne akože tomu sa hovorí latentné teplo, to znamená transformácia v zmysle zákona zachovania fyziky, transformácia solárnej energie na latentné teplo, cez výpar ide do atmosféry, tam keď vlastne v chladných vrstvách atmosféry sa skondenzuje, vidíme mračiky a keď nastane rosný bod, tak padá, to je dážď. A ten vlastne kropí našu zem a tak ďalej vlastne, akože to, čo v iných krajinách tam je, keď je 5-6 mesiacov sucho, tak vlastne tancujú od radosti, že začal dáž. A my sa teraz ideme modliť, že aby zapršal, že nezaprší, lebo nič sme do neba neposlali. To znamená, že toto sú tie základné omily, ktoré v podstate ich opakujeme a neriešime. To znamená, že keď napríklad toto mestečko tu na v Trenčanských Tepliciach alebo Novej Dubnici alebo Považskej Bystrici vlastne prijímajú si koncept, že dažďová voda nie je odpad, ale dážď, tak bude najbohatšie vlastne, akože nepotrebuje nič. Toto sú peniaze, toto je tá hodnota, ktorá prináša všetko, aj potraviny, aj zdravie, aj harmóniu medzi ľudí, proste aj zdravú mikroklimu, komplet všetko, už nehovorím o biodiverzite a tak ďalej. No a ten vzťah medzi premeny vody na páru je vlastne ako, že potrebujem 700 kWh. To znamená, keď ja by som chcel, aby sa mi vyparilo 1000 litrov vody na klasickom šparhete po nemecky, hej, alebo po východniarsky, tak ja na to potrebujem naladovať do pece 700 kWh energie, alebo plynu, hej. No a vlastne ako, že keď ja tú vodu pošlem do kanála, tak tá energia sa mi nespotrebuje na výpare, ale sa mi premení na citeľné teplo. V tom prvom prípade to premena citeľného tepla je až tam hore vo chladných vrstvách atmosféry, keď sa začne tvoriť dážď. A tak vlastne akože namiesto toho, aby sa tá energia transportovala ako klimatizačné zariadenie hore do atmosféry, tá ostáva tu a máme prehriaté prostredie. No a dneska sme tak narýchlo kalkulovali, že koľko tej energie je, lebo tam je vlastne medzi tzv. Potenciálnym výparom a reálnym výparom. Potenciálny výpar je všetko množstvo vody, ktoré vplyvom energie slnka sa dokáže vypariť, ale tú vodu musí mať. Ale reálny je, sa odvíja od tej vody, koľko tej vody mám. To znamená, že teraz denne sa vyparí možno 2 mm vody, ale ono by dokázalo sa aj 10 mm vypariť dnes. A ten rozdiel medzi potenciálnym výparom a reálnym výparom je vlastne tá uvoľnená energia do atmosféry,
aby ste mali predstavu, že koľko toho tej energie je, tak na Slovensku je to dohromady denne cez 200 terawatt hodín. A vy, neviem, či máte predstavu, že koľko to je... Koľko to je? Výrovna je to elektrárny, ale... No, to sa, ja neviem presne ako, ale aby sme vedeli, že ročne Slovensko spotrebuje 22 terawatt hodín. A denná produkcia, alebo denná potreba Slovenska, celého Slovenska, je 0,06 terawatt hodín. A my denne uvoľňujeme do atmosféry 200 terawatt hodín, že to sú šialené akože čísla, ktoré vlastne akože idú do atmosféry a toto nám prehrieva vlastne to peklo, ktoré teraz zažívame, či Španielsko, Taliansko, Francúzsko, alebo my, to je výsledok toho, hej? To znamená, že nie je tam nejaké CO2 tam, kde si v atmosfére vlastne akože tam sa pohybujú a ty spôsobujú vlastne akože odrážanie tej energie. Toto je vlastne normálna fyzika, akože v zmysle zákona zachovania energie a tak ďalej. No a druhá vec, čo sme hovorili vlastne akože, že jak je možné, že kúsok od mora, povedzme teraz, keď je sa tak horúčava, tak vlastne akože, že neprší, jak je to možné, pár mesiacov, že napríklad, keď zoberieme Jadranské more a tak ďalej, tam chodíme možno raz za čas za hrmi, ale zväčša vlastne akože malo prší. A to je preto, lebo tá krajina je prehriatá a je vysušená prehriatá a ona vlastne produkuje to citeľné teplo, ono nepustí vlhké studené frontálne systémy od mora do vnútrozemia. A oni sa vypršia na mori, to znamená, nedostanú sa na one, hej. To znamená, preto aj dažďové obdobie na Arabskom polostrove alebo na Baltiku, v Grécku, v Taliansku sú v oblasti vlastne na jeseň, október, november, december, január. Hej, vtedy je dažďové obdobie. U nás vo vnútrozemí je dažďové obdobie, dá sa povedať, v letnom monzúne, a to ešte preto, lebo my máme ešte relatívne ako tak trošku vody, takže vrchol dažďov je vlastne v lete, ale toho roku už ani vlastne, už aj to je vlastne pobabrané. A základný ten princíp, ktorý my sme vlastne za tie dlhé roky nedodržali, je presne to, lebo sme sa stále učili na škole a máme zafixované, že voda je obnoviteľný zdroj. A keďže voda je obnoviteľný zdroj, však ona z neba padá, tak čo my vlastne s tým, čo tu na je po zemi, že máme ho poslať preč, však vlastne akože, že úplne triviálna záležitosť. A ono to je vlastne ako to, čo z neba padá, sa odvíja od toho, čo zo zeme sa hore vypadá. Hej, to je tá vertikálna komunikácia medzi, ja tomu hovorím, medzi nebom a zemou, alebo medzi zemou a nebom. To znamená, že tieto triviálne veci budeme tie paradigmy musieť opravovať, lebo v podstate aj z hľadiska výchovy novej generácie ľudí budeme, máme fakt, akože v tejto oblasti všetko na malé, už aj kvôli tomu, lebo všimnite si, ako v systéme vzdelávania, že kde je voda? Kde je voda? Učíme sa občiansku nauku, slovenský jazyk, prírodopis, zemepis, matematiku, zemepis. Ale voda je tam len v rámci prírodovedy, nie? Alebo v rámci zemepisu. Určite sa dostane to množstvo vody aj na túto plochu tam spevnenú. Je to tak? No a vlastne akože stačilo by len možno nejaké drobné terénne úpravy okolo tých stromov a tá voda by ostala tu. Aby zasobovala tie koreňové systémy a tým pádom aj stromom by sa lepšie darilo a tam by vlastne nezaplavovalo ako túto lokalitu. Keď zoberiem napríklad, ako keď sme prešli tou zónou, kde je vlastne akože stromčeky, ktoré vidíme vlastne v tej horných partiách, vidno, že majú nedostatok vody. A vlastne akože tam aj vidím teraz akože niektoré tie stromy tuna, hneď za tým takisto. A brezy takisto. A teraz si predstavte, že tie stromčeky rastú ako v tých kvetináčoch. A oni vlastne akože, oni sa snažia prežiť, tak oni vlastne akože pokiaľ vládzu, tak ešte nejaký korienok sa tam dotiahne k tej vodičke, nejakú kvapku napije sa
ale v zásade akože že len živorí. Ale zároveň aj celým mestom a tou hlavnou ulicou je vlastne taký zberný systém na kanál, je tam kanál pod zemí. A možno by bolo dobre vlastne akože, že dalo by sa to, aj podotýkam citlivo, možno otvoriť, a inú technológiu na to, aby viacej vody ostávalo v podzemí. Aby vlastne, keby tam viacej vody ostalo v podzemí, automaticky tie korene od tých stromov určite tú vodu nájdu. To znamená, že, a to je jedna vec, ako my máme stále pocit, že stromy tým, že tienia, tak vlastne vytvárajú príjemnú klímu, ale nie je to podstatné. Podstatné je výpar vody, klimatizačné zariadenie. A taký dospelý strom, napríklad ako tento, produkuje denne vypary až 400 litrov, ale musí mať tú vodu, aby toľko vedel vytranspirovať, a to je v prepočte na množstvo energie 280 kWh. A toto odpovedá desiatim klimatizačným zariadeniam. To znamená, že keď sme vypilili tento strom, aby sme udržali túto teplotu v tejto budove, tak by sme potrebovali vlastne dať 10 klimatizačných zariadení. Hej, to znamená, že a to je jedna vec, ale vlastne akože tie klimatizačné zariadenia tlačia to teplo len z budovy vonku, znútra vonku. Hej. To znamená, že nie je to v poriadku a vlastne cez ten výpar je vlastne akože, to je unikátny, jednoduchý systém, ako vlastne sa zbavovať prehriatia mesta. A toto stabilizuje teplotu a myslím si, že aj pri tých úžasných priestoroch, ktoré Trenčianske teplice napríklad majú, sa dajú niektoré jemné, drobné veci dotvoriť. Dokonca tam, keď sme boli, jak tu nás vstupuje do tejto časti, tam je krásny priestor, ktorý by mohol zbierať vlastne tie dažďové vody zo tých spevnených plôch a vlastne ako vytvára tam unikátny priestor, aby to klimatizovalo pred tým veľkým parkoviskom, čo tam ten je. Ten roh, hej. To znamená, že napríklad, keď zoberieme napríklad aj tu na tie jednotlivé domy, ako povedzme tento, tá odkvapová rúra, som napevno presvedčený, že ide do kanálu. Hej? A vlastne akože si všimnite, ten dom má asi 200 metrov štvorcových, to znamená, dajme tomu, že ročne to je 100 kubíkov, vlastník tohto domu zaplatí vodárenskej spoločnosti 100 eur, a vlastne tam by sa dalo tie rúry otvoriť, aby tie rúry išli do zelene. Veľmi jednoducho, hej? My sme vlastne akože navykli si nechodiť po blate, hej? A toto není dobré, hej? A vlastne aj malé decka radi po blate skáču a my ich odučujeme od toho, takže by sme mohli trošku aj im dovoliť, aby po blate trošku skákali. Takto máme odkanalizované všetky baraky tu. No a to nie len, napríklad ja som minule hovoril košickému primátorovi, ročne 10 miliónov eur ide z odkanalizovania dažďovej vody v Košiciach na účet vodárenskej spoločnosti. Tie peniaze vlastne ako celý program prerobenia mesta sme vypočítali na 28 miliónov eur. To znamená, za 3 roky by sa tie peniaze vrátili. A vlastne akože, že jak by sa to dalo veľmi jednoducho, ale oni vlastne začali napríklad teraz mesto Košice kuriózne podpísalo zmluvu na klimatický projekt za 1,2 milióny eur, hej? A vlastne ho odmietlo teraz, lebo sa zvyšujú stavebné práce. Hej? A pritom vlastne si vybrali vlastne taký projekt, ktorý vlastne akože je veľmi náročný na technológiu, na stavebné práce a tak ďalej, čo logicky. Ale keby ho zobrali na vlastne na terénne úpravy, na ukladanie uhlíka do pôdy, tak majú niekoľko násobne viacej užitku proste aj z hľadiska teploty, aj z hľadiska povedzme ukladania uhlíka do pôdy. Takže je riešenia tu na akože, že množstvo. Ja som veľmi rád, že vlastne akože, že som dostal pozvanie od pani primátorky, ktorá vlastne akože vníma tie súvislosti, ktoré otvárajú vlastne akože aj takú väzbu, keď zoberieme, že to je kúpeľné mestečko. A toto je vlastne istý spôsob výzva, akože, že ukázať vlastne tam, kde sa vlastne ľudia stretávajú, kde chodia,
a ukázať vlastne akože cestu, že akým spôsobom by sa tieto veci dali robiť, ale s konkrétnymi praktickými skúsenosťami. A potom by sa dali robiť aj vedecké kongresy na túto tému v rámci kongresovej turistiky, v rámci liečebného, lebo vlastne akože k liečeniu patrí aj čistý vzduch, že? Takže tých možností je veľmi veľa v podstate, ktoré by sa dalo vlastne ako realizovať. Je chybou v riadení štátu, že takéto veci nie sú rozvíjane na úrovni hore, ale ja predpokladám, že už aj oni prichádzajú na to, že budú musieť pohnúť zadkom. Že to nemôže byť len na úrovni proste iniciatívy vlastne tvrdohlavých ľudí, ja tomu hovorím. Ja som dosť tvrdohlavý, lebo 30 rokov to ťahám a vlastne ako na svoje vlastne, na úkor seba, svojej rodiny a tak ďalej. Ale akože, že niekto to musí robiť v podstate. Keď sme sa tu prešli, Michal, tak po tej ceste si všeličo videl. Mohol by si ešte k tomu niečo povedať? Si navrhoval také jednoduché, malé veci. Napríklad máme tam teraz to nové parkovisko dole na sídlisku. Tam sú ľudia zadržené. No, ale jedno, ale dá sa no, tam povedz, ešte. Povedz, čo si no, tam videl. Ešte v tej mestskej časti, kde sú také väčšie parkoviská, je vlastne akože častokrát v rohoch medzi parkoviskom a obrubníkom a zeleňou sú skrúže na odkanalizovanie dažďovej vody. A vlastne akože dalo by sa to vyriešiť to, aby tá voda nespadala do tej skrúže, ale išla do zelene v podstate. To znamená jedno z takých riešení. Možno to by stalo 100 eur, možno 200 eur, neviem vlastne, to celá tá úprava. Hej. To znamená, že tie stromčeky, ktoré tam vlastne ako mesto zrejme potrebuje ich zachrániť, tak chodí polievať akože v rámci technickej údržby a tak ďalej, alebo mestskej zelene, by nemuselo to robiť a ušetri peniaze. Hej. To znamená, že také drobné veci, ako je tu na množstvo, neviem teraz konkrétne si spomenúť na ďalšie, ale ako videl som ich dosť veľa, ktoré bolo by dobre celé zmapovať, zanalizovať, koľko tej vody tu naoteká z jednotlivých mestských častí, aj z lesov, lebo viem dobre, že sme rozprávali aj otok vody z lesa do mesta a že vlastne to robí tiež veľký problém, ako so zaplavovaním niektorých častí. To znamená, že treba sa s tým pohrať. A niektoré obce a mesta už majú takýto systém na Slovensku? No už dohromady, pokiaľ ja viem, tak jedno mestečko, Michalovce má, teraz Nina robí, potom nejaké obce, Jarabina, potom Záborské pri Prešove, Šterusy som spomínal, tu na Pripiešťove. Tu na dokonca už idú aj realizovať, lebo sa im podarilo v podstate akože taká kuriozita, že sme dokončili ten projekt. A vlastne ozvali sa Češi do spolupráce na projekt pre LIFE a vlastne akože, že oni to chceli v náväznosti, neviem, či sa pamätáte, minulý rok, keď bolo to tornádo pri tých moravských obciach. Tam vlastne vzniklo vlastne akože na ochranu pred živelnými pohromami ako cezhraničný projekt spolu Šterusy sú pod Karpatami z tej východnej strany. Takže dokonca už aj boli úspešní, už majú asi tuším okolo 300 či 400 tisíc na realizáciu vlastne flajku na tie opatrenia, ktoré boli navrhnuté v tom projekte. Dobre, dá sa tam ísť pozrieť niekde? Alebo ešte to nie, to je skoro asi, čo? Pokiaľ viem, v septembri by mali podpísať zmluvu. Ale sú niektoré veci, hlavne na Kysuce a tak ďalej vlastne ako zrealizované. Dokonca tu na Hornom Hričove je zrealizovaný projekt už viac jak 20 rokov. Ale. No. Dokonca jeden projekt, vlastne, čo by vás mohol zaujímať, ako bioklimatický park v Rajenskej doline v Drieňovej, dokonca vlastne akože pred 7 rokmi sa začala a teraz najnovšie je vlastne akože píšu o ňom na webovej stránke OSN. To znamená, že sa zbierajú také oné, akože
drobné projektiky pomaly, ale to je vždycky len tá iniciatíva zdola, hej. Žiaľ Bohu, vlastne u nás je taká bieda, že tie ústredné orgány štátnej správy spinkajú Božím spánkom, poviem. A vo svete je takýto trend v tých vyspelých krajinách, že zadržiavajú tú dažďovú vodu? Poviem to úplne úprimne otvorené, najďalej Slovensko vďaka tejto našej iniciatíve. To je smutné. Ale akože že jeden projekt, ktorý vznikol v portugalskej Tamere, to môžete pozrieť tamera.org, tam vznikol na základe toho, že nemecká skupina uletených ekológov sa rozhodla ísť žiť do vysušenej zeme. Tak si kúpili 150 hektárov úplne vysušenej zeme asi na 300 km na juhu od Lisabonu a tam začali vlastne ako tieto veci robiť a najsamtr trédili odpad, ekologicky sa snažili žiť a tak ďalej. 20 rokov, hej? A stále bydota. Potom vlastne prišiel medzi ním Sepp Holzer tu na z Rakúska a ten hovorí im, že reku, tá čo vlastníte, však začnite od vody, nie? Jak, že nemáme vodu. A že reku, čo nemáte, však tu dám aj kopec vody. A že reku, jak, však nikde vody nie, takže dookolo. No on to vlastne tak šalomúcky vyriešil, že vlastne začali na jeseň stavať a vlastne ako prišli dažde a na jar mali vlastne akože 3 hektáre plochy plné zavodnené, hej. Takže vlastne na základe toho sa začala tá komunita rozširovať a teraz pestujú permakultúru a tak ďalej, takže akože je tam veľa vlastne akože zaujímavé práce. Tam žije 150 ľudí a pred 3 rokmi prvých 6 detí sa tam narodilo, hej, takže vlastne taký progres nastal. Jedna skupina vlastne ako v Južnej Koreji robí, tam vlastne začali v urbánnom prostredí a v Berlíne okolo UFA Fabrik, to je vlastne ako v západnom Berlíne vznikla taká undergroundová skupina ešte v tom západnom Berlíne, nevýchodnom Berlíne. No a začali vlastne tam rozvíjať akože vďaka tomu, lebo východný Berlín povedal, no, dažďovú vodu na našu hlavu nebudete púšťať. Hej. A vlastne akože tak Technická univerzita Berlín dostala za úlohu to riešiť a prišli na to, však môžeme vodu zelené strechy, vyparí sa voda, postavíme nejaké recyklačné nádrže a tak ďalej. Hej. A vlastne robili to okolo takého kultúrneho centra UFA Fabriky, tam množstvo riešení a teraz keď začali vlastne, keď sa to spojilo východné a západné Nemecko, tak aj Berlín sa spojil a keby ste náhodou išli na Poznámplatz alebo na niektoré tie väčšie, tam sú celé systémy už riešené na základe toho v urbárnej zóne a sú napríklad také veci, že tam vlastne akože hore krásne vodné lagúny, kaviarničky a tak ďalej a pod tým sú parkoviska. Hej? Akože úplne akože vlastne akože iný svet, akože vlastne ako zvajická riešenia, že dá sa, ale to vlastne, samozrejme, že to stojí aj peniaze a tak ďalej, ale zvajická územného rozvoja to veľmi akože. A tie riešenia by sa mali vlastne akože jednak aj spoznávať a tak ďalej a vymieňať a vlastne, ale toto je trend svetový. Takže, pán Kravčík, no? Ako sa dá ešte voda zadržiavať okrem podzemných nádrží? Aké sú ešte možnosti? Napríklad dažďová záhrada, to je vlastne taký povrchový, ja tomu hovorím lavórik, v ktorej sa zbiera voda do výšky 35 cm maximálne, aby vlastne akože tá voda stihla siaknúť do 72 hodín, aby sa nepremnožovali komáre. Hej. Potom, keď sme v meste, hej, to, čo som hovoril vlastne v tých nádržiach, také napríklad v Nemecku, to je povrchová nádrž, ale môžete mať aj podzemné nádrže na recykláciu. Môžete mať napríklad ako zelené strechy, ktoré vlastne, ktorých sa v tom povrchu sa zbiera tá dažďová voda, ktorá sa následne odparuje a termoreguluje. Že napríklad tie bytovky, ktoré tu nám máte, mohli by byť zaujímavé zaiskať. Určite tí, ktorí žijú úplne hore, majú veľmi teplo. To znamená, že keby sa tam spravila vlastne akože, že buď zelená strecha, alebo dnes sme hovorili aj o tom, že napríklad, že také jednoduché riešenia v podstate ako plastové fľaše, ktoré by sa porobili také boxy a dali sa na strechu,
a že by vlastne akože sa v nich voda len zbierala, vyparovala, že by to chladilo, aj? Že nemusia to byť vlastne akože typizované, certifikované riešenia. Skôr také vlastne začínať od jednoduchých. Ani drahé nemusia byť, hej. To isté na škole by mohla vlastne akože napríklad, keď zoberiete napríklad tu na keby som, čo ja viem, možno s kúpeľami pani primátorka by bolo zaujímavé rozbehnúť taký projekt Osud vody. Osud vody a osud vody. A vlastne ako pod každú odkvapovú rúru dať napríklad akože, že jeden sud na zbieranie dažďovej vody, ktorý má dole kohútik a vlastne akože skončí deň, poleje si ten prevádzkar nejakej kaviarničky alebo vlastne toho domu, ulicu a tak ďalej zavláži. A má k dispozícii vodu a tá voda nejde do kanála, ale vlastne ostáva vlastne akože, že pokropí tú ulicu a sa potom vyparí. Takže to sú akože, to, tých, my sme vlastne akože Košický kraj vypracoval manuál, že obnov si svoj les, poľnohospodársku pôdu a svoj pozemok. Ja vám môžem poslať aj link, je to na webovej stránke k dispozícii, tam je množstvo tých riešení, ktoré sú k dispozícii. Mňa zaujímalo, že čo by ste odporúčili ľuďom ako jednotlivcom alebo majiteľom bytov, majiteľom rodinných domov, čo by mohli spraviť ako jednotlivci alebo malé skupinky preto na svojich domoch, chalupách, na svojej predzahradke pred domom alebo niečo, čím by zvýšili vlastne tú vodozádržnosť tej krajiny. Platíte ročné zbytovky 500 eur vodárenskej spoločnosti. To znamená, že vlastne akože, keď sme prechádzali dnes akože, že v rámci tej časti, kde sú tie bytovky, tak tie zvody dažďové odkvapové sú vo vnútri, že? No, to znamená, že vtedy akože, že jedna alternatíva je, že spustiť ďalšiu rúru, ktorú by sa využívala na dažďová voda na sanitáciu toalet, ale hore treba vytvoriť vankúš, ktorý by zbieral tieto dažďové vody technologicky, alebo možno lepšie spraviť to, že zelenú strechu na ono. A tá zelená strecha by nemusela byť klasická, že tam navozíte hlinu, ale napríklad mohli by byť také nosiče 0,5 m x 0,5 m do výšky 10 cm, ktoré by sa rozložili na strechu a tá voda sa v nich zbierala. Keď prišla väčšia voda ako povedzme 100 mm, tak to pretečie do odkvapových rúr a vlastne akože by tá voda ostávala na streche a vyparovala sa a by vám to ochladzovalo. To teraz ma tak narýchlo napadá, že čo by sa dalo robiť. Keď sú niektoré bytovky, ktoré majú vlastne akože odkvapové rúry po obvode, po plášti, vtedy je dobre to zbierať do dažďových záhrad. Environmentálny aktivista Michal Kravčík prednášal na túto tému v mnohých krajinách, bol pozvaný aj do britskej snemovne lordov. Podľa neho sú trenčianske teplice budovaním opatrení na zadržiavanie dažďovej vody na dobrej ceste.